OK, takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude zase vlog. A toto je ten osudný deň, kedy odlietam do Čiernej Hory, k moru akože, na tú dovolenku, čo som v minulom videu vravel. A práve teraz sa idem zbaliť a potom idem ešte do Eurovej v Bratislave, idem kúpiť ešte si sandále, aby som sa tam mal do čoho obuť. A idem sa zbaliť a potom mám vedieť. Ok, takže ľudia, už som sa úspešne zbalil. Už som bol aj v tej Eurovej so sestrou, kúpite sandále, ale proste kúpili sme. Nie sú síce úplne najideálnejšie, ale za to, čo boli, sú podľa mňa v pohode. Teraz máme ich iba takto v týchto mriežkach. No nevidíte to, lebo nie je svetlo. Takto v týchto mriežkach, ale nie je ich vidno. No, takže zbalil som sa do tohto malého ruksaku, kde mám nejaké sestrinné veci plus svoju elektroniku. A do tohto veľkého ruksaku tu mám svoje veci a ešte nejakú prvú pomoc. Proste vlastne zbalil som vlastne seba a mamu aj sestru vlastne zároveň, pretože oni sa balili aj väčšinou do kufrov a sestra sa teraz balila do ruksačeku len takého malého, takže sa jej to úplne nezmestilo všetko, tak som jej zbalil tie veci a máme som zobrala vlastne tú lekárničku a všetko inak má ona sama. Takže o pol hodinu vlastne už vyrážame a tak. Ok, takže ľudia, už ideme do auta, prišiel po nás môj ujo vlastne až z Viedne, už mám za sebou tieto ruksačky a ideme do auta a ideme na letisko. No teda, jak sa pozerám, tak sa pozerám, ujo tu není, ale to zatiaľ nevadí. Viem, že o chvíľu príde, takže to bude v pohode, my sa vidíme vlastne až na letisku. Takže už sme na ceste z Bratislavy do Viedne, takže nás čaká ešte 3/4 hodinová cesta a potom budeme konečne na letisku. Ok, takže ľudia, už sme konečne na letisku vo Viedni, krásnom, a ideme teraz hľadať ten gate, kam ideme vlastne. Čaky sme si urobili už doma, teraz ideme urobiť tú kontrolu a potom budeme čakať a asi sa aj nájme v nejakých z tých reštaurácií a potom pôjdeme do toho lietadla. Ok, takže už sme prešli kontrolu a už sme sa išli aj pomaly najesť. Sme v letisku, teda v tej, ako už čakáme na let, lebo o 7 letíme a teraz je Teraz je 18:09, takže o 7 letíme a vonku je celkom rozpršanie. Neviem, či to je vidno na kamere, ale celkom rozprší, takže dúfam, že všetko bude v pohode. Ale ideme sa teraz najesť, asi si dáme pizzu. Sme v tom obchode tam, ten Chiaio Tutti, takže tam sme, je to celkom vypršané, ale to bude v pohode. Letíme o takých 45 minút, pôjdeme tam do tej rady a no, už sme na letisku, už sme prešli kontrolu, všetkými kontrolami, už len nastúpiť do lietadla, na to ešte čakáme. Ok, takže ľudia, konečne sme sa dostali z test gate a ideme nastupovať do lietadla. Teraz to bude celkom hlučné, ale hádam v pohode, hádam to ide. Idem cez tieto vražedné schody. Polovica schodov zvládnutá. Let's go, schody prekonané, celkom dobre zatiaľ. A máme tu letisko vo Viedni, toto je naše lietadlo. Ideme spoločnosťou Vizar teda, neviem jak sa to číta, proste rúžová spoločnosť. A ideme do zadného vchodu, takže tak, ja idem teraz k oknu a cestou späť pôjde moja sestra, takže dúfam, že ma pustí cestou späť aspoň na nejaké zábery, aby som vám dal. A tak, my ideme do lietadla. Teším sa neskutočne konečne k moru. Naposledy som bol pred rokom, no. Do Čiernej Hory chodíme prakticky každý rok, takže tento rok sme to urobili iné, že budeme po nej cestovať, lebo obyčajne sme iba na jednom mieste, takže
neviem, či ma počujete, je tu extrémny hluk. Takže sme tu. 37, to sme tuto. OK, takže sme už v lietadle. Vonku prší, teda máme zapršené okno. Máme zatváracie okno, ale letuška hovorila, že bolo by ideálne, aby sme sa nechali otvorené. Takže tak, nič zaujímavé tam není. Ja vás zavolám, teda mne to ešte bude trošku trvať, ale vám iba 1 sekunda, ale v realite bola už pol hodina prešla, dokým sa začali hýbať a my už sa po pol hodine konečne hýbeme a o chvíľu aj poletíme. Už sa otáčame a už pôjdeme na štartovaciu dráhu. Ja mám šťastie, že som teraz pri okne. Cestou späť bude asi moja sestra, ale budem sa vám snažiť zohnať nejaké zábery. Takže tak. No, v realite sme mali letieť už pred hodinou, ale teraz je 8 hodín, mali sme letieť o 7. Trošku vykúká slnko na nás. No to už je západ slnka, pretože už je teda 8 hodín. Už sa štartujú motory. Budeme sa otáčať, pôjdeme na štartovaciu dráhu, ktorá je tým smerom. Pred nami, tam je vlastne predok tým smerom, takže tam. Takže sme tu nad oblakmi, ešte slnko svieti. Človek by vôbec nepovedal, že je momentálne 8:30 pomaly. No presne 8:30. Takže tak. Už len trošku a budeme stabilizovaní. Momentálne zatáčame. Takže tak, príde ten vozík s jedlom, takže sa napapáme. OK, takže ľudia, ozývam sa vám tu už z príletu. Vy nič moc nevidíte, ale ja v realite čo vidím, je to mega pekné. A asi nevidíte ani mňa, lebo je tu brutálna tma, lebo je 9, skoro, no 9:30 proste večer. Toto je Podgorica, toto je hlavné mesto Čiernej hory, po anglicky Montenegra, takže hej, sme tu dokázali. Ale tak akože je mi to, že vy nevidíte to krásne mesto na tej kamere, ale nevadí, prilietame už. OK, takže ľudia, už sme pristali. Je tu celkom veľká tma, teda vám sa to zdá, ale v realite tu vidím celkom dosť veľa svetiel. Už sme pri zemi, počkaj, už tu budete počuť turbulencie. Teraz. Wow, práve sme oficiálne pristáli. Let trval nejakú hodinu 20 minút, ty vole, 15 minút. Ty vole, to úplne zatraslo celým lietadlom, ako dosť. Očakával som mäkší pád, ale dobre. Ja viem, že na tej kamere vlastne absolútne nič nevidíte a teraz asi ani mňa úplne nič nevidíte, nič vidíte, hej, tam tie svetla. Takže áno, sme tu v lietadle, ale krása. Takže tak no. Teraz pôjdeme na parkovisko. Zoberieme si veci, pôjdeme na parkovisko. Všetci tu už tlieskajú. Takže no, očakával som väčší potlesk, ale nevadí. A pôjdeme na parkovisko si pre naše auto, ktoré sme si išli požičať. A potom pôjdeme na ubytko. OK, takže ľudia, už sme vystúpili a toto bolo naše lietadlo. Celkom pekné. Neviem, či ma teraz dobre úplne počujete, ale my už ideme. Máme taký problém menší a to je, že tá spoločnosť, ktorá nám mala požičať auto, tak
trošku tu není. Ono už je, koľkože je hodín? No už je 10 hodín a oni povedali, že takú polhoďku tu budú. Akože celkom blbé. A proste nič, no. Takže prídu tak neskoro. A je to dosť otravné, takže mama so sestrou si išli kúpiť teda jedlo, lebo samozrejme sme všetci unavení a hladní a ja som sa to rozhodla, že postrážim veci, kým oni si kúpia jedlo, potom mi mama dá peniaze, nejakých, neviem, 5-10 eur, aby som si ja potom šiel kúpiť jedlo. Takže slúchatka mi dala sestra, aby som mal čo robiť, aj keď to mám vlastné. No, takže asi budem počúvať hudbu, dokým neprídu. Ok, takže ľudia, sme úspešne na apartmáne, tuto budeme spať a mám vyplo svetlo. Tak. A toto je vlastne naša spálňa a potom zajtra, keď všetci budú spať, vám asi ukážem potom aj zvyšok tohto apartmánu. Je to celkom pekné, takže prišli sme sem 7-miestnym autom a tak, my sa vidíme zajtra, zatiaľ čus. 2000 years later. Ok, takže čaute ľudia, už je druhý deň, konečne. Vyspali sme sa síce neúplne najlepšie, ja som spal teda na gauči, ale nemôžem úplne otvoriť oči, prepáčte, lebo slnko mi svieti do očí. Sme tuto, toto je náš apartmán, no teraz som na balkóne momentálne. Dole je chodníček, cesta, také stromy sú tu, tam sú aj palmy ďalej, len nie je ich asi úplne vidno. Takže tak, je to celkom pekné, celkom také útulné. My sme stali asi tak pred hodinou a 15 minútami, ja som len doteraz strihal vlastne ten včerajšok. Vlastne tak, no. My pôjdeme asi dneska na nejaké lode, čo mama hovorila, že proste na nejaké, vieš, lodičky a budeme keby sa prejavať po tých plážach, takže hodíme sa aj do vody a uvidíme čo a ako. Ok, takže ľudia, let's go, je to tu. Sme na pláži, takže teraz je ešte len ráno, tam sú krásne hory, na kamerách asi nie je úplne najlepšie vidno, lebo tu veľké slnko, ale takto sme v prístave bar, menom bar vlastne, a tuto máme aj raňajky, takže tu sa naraňajkujeme, ale tu sa kúpať nebudeme, lebo keďže je to veľa lodí, tak vlastne nebude to úplne najčistejšia pláž, najčistejšia pláža. Takže sme sa rozhodli, že ešte pôjdeme trochu ďalej na takú veľmi krásnu plážu. Takže nice, bude to dobré, teším sa. No a tu som si dal chutné raňajky, takéto kiflice, teda takéto croissantíky malé s džemom, bolo to výborné. Ok, takže ľudia, už sme na pláži, ja si idem do túto masku a ideme urobiť nejaké zábery pod vodou. Ideme pod vodu. Trošku preteká. No, takže nejaké zábery pod vodou neboli najlepšie, ale tak boli. Ešte sa niečo pokúsim urobiť.
Už sme prišli aj z pláže, aj zo všetkoho. Cez deň, tu ste teda viac menej videli iba fotky a pár videí. Tí videá neboli najlepšie, ale veľa z tých fotiek sa podľa mňa veľmi pekne podarilo. Hlavne to s tým ježkom, podľa mňa bola skvelá fotka. Našiel som si tam aj takého kamaráta, ktorý mal vlastne tiež rovnakú masku ako ja. No, teraz vám neukážem mi ďaleko, sa mi nechce stávať, som už dosť unavený. Takže pôjdem zostriať tento deň a ideme na zajtra. Zajtra bude piesočná pláž, takže bude to zase niečo iné. No a teraz je možno taký čas na taký story time. Teraz na pláži, čo sme boli, tak sa stala taká nepríjemná vec. Dve nepríjemné veci. GoPročko, potom ak som robil nejaké zábery, som ho nechal na lehátku. A na lehátku som ho nechal, no ono bolo v tieni, ale potom sa slnko premiestnilo a bolo potom na tom slnku. Takže to GoPročko som nechal na slnku, takže bolo prehriaté. A keď som šiel jeden záber vymazať, lebo sa nepodaril, tak som ukazovala deleting asi že 2 hodiny a myslel som, že je pokazené. Ale nakoniec dal som, akože samozrejme hneď ako sa to stalo, tak som ho dal do tieňu a čo najviac, aby sa schladilo. Už je v pohode, už funguje, už ho dávam práve nabíjať. Takže je v pohode. A potom druhá veľmi nepríjemná vec. Išiel som na pláži, som si povedal, že nejaké tie zábery už rovno teraz môžem premiestniť vlastne z GoPročky do telefónu. A to cez SD kartu, lebo ja mám tento telefón až Samsung Galaxy A54 5G, tak tu môžem, to mám vlastne dve simky. A jednu mám ako iba simku a druhú môžem vlastne dať takže simka alebo SD karta. A tú SD kartu ja veľa využívam a ja som sa stala taká vec, že ja som práve tú SD kartu z GoPročky vybral, nedal som ju do telefónu ešte a medzi tým ma niečo prerušilo. A tá SD karta spadla niekde spomedzi tie kamienky, samozrejme na suši, nie na vode, to našťastie, inak by bolo všetko v keli. A ja som to hrozne dlho nevedel nájsť, mi zrazu bolo úplne blbo zle, proste som videl dvojmo pomaly veci, ako som sa cítil zle zo seba. Lebo keď mi táto tú GoPročku dával, mi hovoril, že fakt musím dávať pozor a mal pravdu, takže musím dávať pozor. Aj keby si to kúpim za vlastné peniaze, proste na veci si musíte dávať pozor a na toto si vždycky dávajte pozor na svoje veci. A ja som ju nevedel nájsť medzi tými kameňmi a potom, ak som sa stával, že OK, idem kúpiť asi novú SD kartu alebo čo a ideme urobiť nové zábery, som bol samozrejme extrémne sklamaný, ale potom sa z tej lesklej veci na tej SD karte sa mi to odrazilo priamo do očí. Zrazu som to videl v tých kameňoch, bolo to asi pod 2 kameňmi, ale bol tam kúsok tej lesklej veci. Od toho sa odrazilo slnko priamo do oka, ak som vstával a vlastne akurát, pozrite. Vlastne, jak tuto máte tú zem, tie kamienky, tak ono, to bolo akože pod tými kameňmi, ale kúsok vytrčal, ktorý som samozrejme nevidel, však to bolo ťažké vidieť. A jak je ten lesklý kúsok na tej SD karte, to vlastne aj na SIM karte, na každých takýchto kartách, tak vlastne on, jak som takto vstával, tak akurát proste sa mi to odrazilo do oka. A hneď som to vybral a bol som taký nadšený. Ja som normálne nevedel proste 5 sekúnd dýchať a minútu som tam ležal na rozpálených kameňoch. Mne bolo úplne, že bol som nadšený, ale hovoril som si, že ako už som skoro mohol prísť za všetky zábery.
Takže tak, to bol taký rýchly story time. Mohlo to dopadnúť veľmi zle, ale však nevadí. Zajtra ideme teda na piesočnú pláž, bude to podľa mňa super. Ideme do Ulcíňu, to je také veľké mesto, tuto v Čiernej Hore, takže nejakých 45 minút bude trvať vlastne cesta, ale oplatí sa to na tej pláži, vlastne chodíme tam každý rok a je to dobré. Takže tak, vidíme sa zajtra. Čaute. Ok, takže čaute ľudia, je tu ráno, tu noc som sa vyspal dačo lepšie, ale tiež to nebol najväčší dá, ale bolo to o dosť lepšie, takže viac menej v pohode. A teraz si dom asi na nuk, nejaký sendvič čokoládový, ja viem, že to na ráno nie je ale dám si predtým ešte niečo také normálne, aby som sa najedol, potom si na nuk. A my potom už o chvíľu vyrazíme do toho Ulcíňu, teraz to je tá piesočná pláž, takže bude to zaujímavé. Vidíme sa tam, alebo teda ešte v aute. Ok, takže ľudia, sme tu. GoPročku som si nezobral, pretože sa mi vybila, lebo som robil zábery z auta, ako ste to mohli vidieť. Takže sme na takéto pláži pieskovej. Keďže sme v Čiernej Hore, tak je to čierny piesok. A tak, dám vám vedieť potom, keď urobíme niečo z piesku, nejaké hradby. Ok, takže ľudia, som tu na pláži. Už o chvíli začne zapadať slnko. A ideme teraz pozrieť na môj výtvor, čo som urobil z piesku za celú túto dobu. A takže pozerajte na to krásne more, sú tu veľké vlny. Bohužiaľ tu nemám GoPročku a točím to mobilom. Ale pozerajte, nie, už sa to trošku zničilo, kvôli tým vlnám. No hej, dosť to zničilo. To sú takéto hradby z hovín a toto sú hlavné hovna. Toto je hovín, toto sú ďalšie. Neviem, či ich dobre vidie na kamere, počkajte, takto. Alebo takto. No proste sú tu hovna, chápete? Urobil som hovno celý čas. Takže, toto je môj výtvor. Som takto spokojný. Sa vydarili podľa mňa. A máme... Takže hej, som celkom spokojný. A tu máme Ulcíň, krásny, je to fakt akože krásna pláža a počkajte, tam, tento túny pred nami, tam sme my ako keby naše lehátko, takže je tu veľmi pekné, hrá tu aj hudba. Asi vidíme teda až na obytku. Možno, že dneska predspíme v Ulcíni, možno, že ešte stihneme ísť preč, ale je to dlhá cesta a už je, počkajte, no už je 7 hodín akurát, takže pôjdeme takú hoďku domov a potom uvidíme, či tu prespíme, alebo či tu budeme. Zatiaľ čaute. Ok, takže ľudia, je 11:30, ja už pôjdem spať, teraz ste videli aj Bravko, tento deň bol taký krátky, ale ja som si to celkom užil, len škoda, že som nemal tú GoPročku, ale verím, že to už bude dobré. Teším sa na zajtra, bude to super, už máme GoPročku nabitú, takže už budú aj zábery pod vodou, takže máte sa na čo aj vytešiť, bude sranda, čaute. Ok, takže čaute ľudia, je tu ďalší deň. Ja viem, teraz je asi že 4:30 alebo 4 hodiny. Ráno som vám nedal nič vedieť, pretože
No, ráno bolo nudné vlastne, vypadol nám internet, takže sme nemali čo robiť a stali sme neskoro, pretože včera sme prišli neskoro z Luxiniu a teraz ideme na pláž, takže tak, bude sranda a táto pláž bude mať aj takú jaskyňu, takže bude to zaujímavé a sú tu kamienky, takže budú zaujímavé zábery pod vodou zase a GoPročko mám nabité, takže bude sranda, dám vám vedieť za chvíľu. Takže ľudia, sme tu na pláži, sú tu brutálne vlny, ale že extrémne. Teraz ich nie je dobre vidieť na kamere, ale bol som v tej vode, mňa to úplne rozmlátilo a teraz ideme sa pozrieť do tej jaskyne a uvidím, či sa vôbec odvážim ešte ísť do tej vody s kamerou ešte v ruke a ešte aj s touto maskou. Sme tu, toto je taká jaskyňa medzi dvoma obrovskými stavami. Už si skoro tresol hlavu. Tie vlny úplne rozbortiť tú jaskyňu. Ideme ešte trošku dať tam, aj keď to asi nie je úplne bezpečné. Vole, tak to má skoro, no ja som nemýklo teraz. Mňa originálne extrémne. Dobre, ja idem von, toto je dobre. Toto nie je bezpečné. Taká to jedna veľká skala, druhá veľká skala. A tam v diaľke, neviem, či je vidno, ale je tam led. Takže, tak, je to veľmi, veľmi pekné. Ok, takže ľudia sme tu pred jaskyňou a pozerajte aké vlny. Pozerajte, aké je to brutálne. Počkajte, táto nebola, ale táto bude extrémna. Ty kokos. Aby ste boli v obraze, sme tak 4, no, hej, sme ďaleko proste. Výškovo sme možno tak 3-4 metre nad vodou. A hento je možno aj 6 metrov do výšky. Tak to bolo brutálne. Toto je brutál. Fakt brutálne sú tie vlny. To bola naša jaskyňa. Krásne. A ja som teraz bol vlastne tam, proste tam, ako sme chádzali do tej vody, tak tam som nebol. Ja som tam ležal a keby čakal, nech tie vlny idú do mňa. A oni išli do mňa tak, že ja som sa prekodil a urobil som takto flip dozadu proste. Samozrejme na zemi, nie v vzduchu. Ale bolo to akože brutálne. Tie vlny sú extrémne silné, doškrobal som si celý chrbát a dosť to bolí. Možno, že na kamere nevyzerajú, že sú také silné, ale proste v realite, tie niektoré majú meter a pol, určite. Takže tak.
takže ľudia, som tu doma, je už pol 12, okolo je 12 hodín a zajtra nás čaká zaujímavá návšteva. Bude to veľmi, veľmi zaujímavé. A tak, ja idem asi už pomaly do postele, ale možno, že ešte niečo urobím, niečo nech sa budeme zabávať, alebo niečo. Ale zajtra to bude fakt zaujímavé, takže tešte sa. Čaute. Takže čaute ľudia, je tu Vyš. Ok, takže ľudia, dobré ráno, je tu 5. deň a dneska má prísť náš host. Už to bude o chvíľu, ja som práve teraz, no ešte som úplne nedoupratoval. Teraz som tu vlastne všetko keby tak zložil, tu máme pracovné veci na stole, tam kuchyňa, blablabla. Ale tento gauč už ešte idem trošku poupratovať a už budem vedieť hotoviť toto ešte niečo takto dám preč. Takže o chvíľu tu prídu, ako vám vedieť. Ok, takže ľudia, sme tu na pláži, sme tu aj s Vyšom. To je náš špeciálny host a jeho tvár neuvidíte, na to si musíte počkať. Preto by ste mali dať odber, pokiaľ chcete vidieť jeho tvár, pretože za koľko sa odhalíš? Možno 500, možno 1000. No, proste veľa, takže dajte mu odber. Ale samozrejme aj mne. Takže sme tu na rovnakej pláži, ako sme boli včera. Tu máme našu jaskynku a tu máme vlny. Teraz nie sú také veľké ako včera. Ok, toto bolo masívne. OK. Teraz ďalšia veľká vlna. OK, už to začína. Už to začína. Takže je to masívne, je to veľké, je to krásne. To znelo divne. My ideme ešte pokúsiť sa urobiť nejaké zábery pod vodou, pretože včera to nebolo ideálne. Ale dnes, keďže sú menšie vlny, tak to bude v pohode. A Vyš dostal na národky masku, rovnako ako mám ja. Takže čo? Môžeme ísť na to. Ideme na to? Ideme na to. Vidíme sa pod vodou. Čaute. Ok, takže čaute ľudia. Som na pláži, je tu ďalší deň. Sme aj s Vyšom. Čaute ľudia. Ktorého tvár neuvidíte. Hahaha. Na to si musíte počkať a dať mu odber, samozrejme, že áno? Áno, presne tak, dajte mi odber, pacnite ho tam, lebo na 31, no, možno 35 odberateľov bude niečo veľmi special. Bude to fakt, že special a dávajte ten odber. Vy to chcete vidieť to video, ja to viem. Je to úplne special, nebudem vám to hovoriť, že čo to je, ale je to mega. Aha, ale ja to viem, samozrejme, že áno. Viem, takže nič, sme tu teraz na tej červenej pláži, kde boli aj na druhý deň, keď si pamätáte, tak čo tu boli a boli tu tie pekné zábery, len teraz sú tu vlny, takže sa to rozhodilo a nie je to tu také pekné, ale to vôbec nevadí, sú tu veľké vlny a večer budú ešte väčšie, takže bude to zaujímavé. Ja sa vám ozvem, keď budú väčšie vlny, bude to mega pekné, tam je nejaký lesík. A proste slej pekné. Takže tam máme aj reštiku. Veľká vlna docela. Hej, tie vlny teraz sú ešte také malé oproti tomu, čo bolo včera a predvčerom. A
ale večer budú lepšie. To tak vždycky je, večer sú proste lepšie. Chápete? Takže ideme. Nevadí, teraz nebolo nič extra. Takže tak. Kúkame na veľké vlny, ozývam sa vám večer. Ok, takže ľudia, je 6 hodín, ale nie je úplný večer, nie sú ani veľké vlny. Ale to nevadí, pretože vadí to, ale ideme už domov, pretože sa nám to nechcelo byť 3 dní po sebe tak dlho, takže sme sa rozhodli, že už ideme. Ok, takže ľudia sme tu na ďalšej pláži, nejak pol hodinu od baru, od vlastne nášho mesta, kde sme ubytovaní. Sme tu už tak viac podvečer, tuto asi ani úplne na kamere nevidíte dobre tú krásnu prírodu, a na tejto druhej strane už vidíte, a tam čo vidíte tú stavbu, tá sa už stavať nebude. Ak si všimne, je to taká gigantická stavba. Mal to byť vlastne hotel a je to v skale. Proste kus toho hotela je v skale a neviem, či to vidíte, ale tam hore sú aj decká, tam sedia, ale na kameru to nie je dobre vidno. Takže je taký opustený hotel, kde sú teraz už len graffiti. Toto more, akože nejdeme tam úplne, lebo je to extrémne studené. Takže tak. A vlny sú také, nie také ako boli minulé, ale sú. Takže nič extra. Asi ideme už pomaly na ďalší deň. Ok, takže ľudia, sme tu na ďalšej pláži, na ďalší deň. A teraz sme na takéto krásnej pláži. Je to zase nejaká, neviem, či je to úplne divoká pláž, ale tak sa dosť akože vyzerá z takéto skaly a toto. Počul som, že tu je veľa ježkov, takže skúsime nejakých nájsť. Ok, takže boli sme pod vodou, mega veľa ježkov tam je, ani som neodfotil, ani natočil všetkých. Ok, takže prechádzame sa tu na nočnej prechádzke. Točíme bilom, pretože GoPročko sa nabíja. Anči, no tak, som dal môj telefón. Sme sem... To je nejaký taký mini maják. A tuto je cestička k tomu majaku, neviem, či to vidíte. A tam končí, tam by som už skúl do vody. Takže tu bolo rybičky, nice, tam sú tankery. A... Čus, ľudia. Máme tu, jak sa voláš? Víš, Slej, dajte mu odber.
To je nejaké úzke kolo. Na kameru nie je dobre vidno, ale tam ho alebo natočím, pretože blízko je mega pekné. A taká večerná prechádzka. Mama sa rozhodla, že proste pôjdeme na večernú prechádzku, však prečo nie. Ok, takže ľudia, sme to je s Vyšom, čaute. A sme na tej večernej prechádzke a našli sme bohužiaľ mŕtvú rybu, je nám to veľmi ľúto. Proste rest in peace. A teraz ideme hodiť na jej pohreb do vody, ktorú mala veľmi rada. OK, idem vyhodiť hlavne na našu cestry. Nie. Chudák ryba. Chudák ryba. OK, Meli, chceš prekrátko, našla som to iba pre teba. Páči sa, prvá rybička. Šľahnem ti jednu. Dobre, resím pís rybička. Ok, takže ľudia, sme sa už dokúpali, už sme aj urobili nejaké zábery pod vodou. Bolo to super, táto pláž je extrémne čistá a keď som bol tam pri tých bojkách, tak dokonca som videl na dno, čo bolo nejakých 6 metrov do hĺbky a ponoril som sa hlavou až do 4 metrov cca. Tuto sú takéto krásne také hory, tam to nevidíte, lebo tam je slnko, ale týmto smerom to vlastne celkom pekne vidíte, dá sa povedať. A tu sa takto z týchto skál dá teoreticky skákať, ale nie je to nič extra. A tak, je to tu veľmi pekné a za nejakých 10 minút by mala prísť naša loď, takže zatiaľ, neviem čo robím s tou rukou, ale zatiaľ čaute. Už sme v lietadle a už odlietame a práve teraz odlietame, už sa lietadlo hýbe, no teraz je to presvietené. Je tu slnko, takže to máte trošku presvietené, ale to nevadí. Už odlietame, už to ide turbo. Wow. Takže sme vo vzduchu a ja vám dám vedieť, keď budeme doma. A pomaly sa strácame do jedného oblaku a vychádzame z okretu. Keď sme vyrážali, to bolo, že sme mali ani točiť. Takže to vyzerá. Už sme tu späť, sme vo Viedni na letisku. Je tu ten Čiao Tutti, kde sme boli aj pred 2 týždňami presne. A my ideme vlastne domov. Ok, takže ľudia, toto už bude koniec vlogu. Sme doma, už je po obede. Už sme si oddychli, už sme sa najedli. Ja som si objednal vlastne pizzu, lebo som bol lenivý a nechcel som nič robiť. Vlog vlastne končí tam, kde začínal, pokiaľ si pamätáte, pokiaľ si to dopozerali do konca. Som veľmi rád a budem veľmi rád taktiež aj za like, odber a koment. To je to, čo by som veľmi ocenil. A poznámka. Pokiaľ nedáš odber, tak budeš mať otrasnú dovolenku. Ale nerobí si srandu. Ale pokiaľ ho dáš, tak tá dovolenka bude lepšia, takže... Takže tak, vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ čus.
stars up in the clouds are jealous knowing we found something so